Ahojte stavbári a stavebnice, takže robím posledné video zo základov, respektíve z nejakej tepelnej batérie alebo z akumulátoru tepla, ešte som sa nerozhodol, ako to nazvem. Ale v zásade, čo sa základov týka, tak to vieme, ide o základovú dosku. Tam v predchádzajúcich 8 videách je to vysvetlené dostatočne. Každý ten postup, možno ešte k tomu postupu doukážem, ako je ten zvislý polystyren prihrnutý, aby ho betón nevytlačil. Tuto na tejto strane bol prihrnutý slabšie a ale tu bol len 10 cm, keby bol 20 cm, tak by ho nevydulo. Je tu ešte veľa vecí, rôznych detailov, takých praktických, ktoré nejdem teraz o nich hovoriť, bolo by to zbytočne dlhé video. Ale idem povedať niečo k tomu akumulátoru alebo k tej tepelnej batérii. Čiže v podstate už je hotová. A veľa ľudí sa ma pýta, že vy robíte tie domy s tým akumulátorom tepla a to je tá základová doska a toto. No a ono to není úplne tak, že je len tá doska akumulátor tepla. Keby to mala byť len tá doska, tak by to nefungovalo. Musí tam byť aj niečo iné. Hej. V podstate celý ten dom musí spolupracovať. Kebyže túto dosku, tento akumulátor by som dal na dom starej konštrukcie z 50. rokov, tak ona by bola skôr kontraproduktívna ako nejaká pomoc, lebo je tu pol metra betónu a ten by skôr uškodil tomu domu veľmi chábo zaizolovanému. Nejaký priemerný rodinný dom zase na druhej strane, ktorý v dnešnej dobe ľudia nazývajú A0, a 0 by mal byť nulový dom, teda s takmer nulovou spotrebou tepla prirodzenou cestou a nie potom, ako tam dáme fotovoltiku a tepelné čerpadla. Čiže tie domy, ako som vravel v X článkoch, nie sú A0, alebo respektíve sú A0 na papieri, ale nie sú A0 v skutočnosti. Čiže v Nemecku by napríklad za A0 považované neboli, lebo tam sa hodnotí merné potrebné teplo a nie globálny ukazovateľ. Takže tento dom, alebo táto základová doska má zmysel, ak ten dom je prirodzene nulový, alebo A0, alebo pasívny, tomu niekto hovorí. Lebo táto doska z princípu je pasívna. Je to pasívny prvok v tej stavbe. Napríklad pasívnym prvkom je aj tepelná izolácia, lebo raz sa dá na tú fasádu a je tam 50 rokov, nikto s ňou nehýbe, je to nepýta, nemusíme to napájať, není tam žiadna elektrika, žiadny tlak vody, nič. Proste tam je tam pasívne. Pasívnym prvkom sú aj okná, lebo tie na tom dome zase sú a to slnko tam zasvieti. To slnko je proste fenomén, ktorý my nedokážeme ovplyvniť a bude tu ešte milióny rokov, čiže ho môžeme považovať za nekonečný zdroj energie a z nášho ľudského pohľadu je to pasívny zdroj. Táto doska je tiež pasívny prvok, je to úložisko tej energie, ktoré nám dokáže preniesť tú energiu slnka z leta do zimy. Tým je táto doska charakteristická, že prenášame energiu z leta do zimy. A potom zase na jeseň tú dosku začneme chladiť a prenášame si v úvodzovkách ten chlad z jesene do leta. V tom je tá doska zaujímavá, ale vravím, keby nespolupracovala s celým tým domom, ten celý dom musí byť navrhnutý ako jeden proste logický celok. Ja nemôžem si vybrať, že zoberiem si motor z hentoho auta a dám ho do tohto auta. To je proste nezmyselné. Napriek tomu, že tento motor bude pravdepodobne výkonnejší ako v tomto druhom aute. A takisto nemôžem zobrať podvozok z tohto auta a dať ho do hentoho auta. Čiže jednoducho každá tá vec musí byť nejakým spôsobom vyladená. Ak robím nákladné auto, musím tam mať podvozok pre nákladné auta a musím sa ho snažiť zdokonaliť pre to nákladné auto čo najlepšie. Takisto to platí pre motor, pre prevodovku a tak ďalej. Ak je to užitkové vozidlo, tak aj ďalšie prvky. A to isté platí o dome. Ak vieme, že ten dom
povedzme ašpiruje na to, aby bol nulový z princípu, teda, že nemá žiadne technológie, ako nebude mať tento dom. Áno, vidíme tu nejaké trúbky na kúrenie, ale to si netreba všímať. To je skôr taký doplnok. To tu vôbec nemusí byť. Absolútne toto nie je nutné pri tejto doske. Je to skôr taký doplnok, ak by sme mali fotovoltiku, prípadne ak by sme mali nejaké chladenie pomocou nejakej studne a tak ďalej, tak aby sme do tej dosky vedeli ten chlad dostávať komfortnejšie, prípadne prebytky tepla tam dostať komfortnejšie. Predsa určite je krajšie mať v zime ten dom mierne teplejší, ako naháňať to teplo niekde, ale tomu sa teraz nechcem venovať. Čiže tá doska je vyslovene pasívna a keď to jednoducho nespolupracuje ako jeden celok, tak ona jednoducho nebude fungovať. Výsledok by bol ten, že v dome by boli buď veľké výkyvy teplôt, čo je nekomfortné, alebo by sa nedal ten dom prípadne pri takejto hrubej doske vôbec ani vykúriť, lebo tá doska má extrémnu hrúbku a ak by to bolo zle urobené, tak tá doska by celú zimu žrala energiu a bola by prichystaná na leto, lenže my ju na leto chceme mať už zase studenú, hej, my to musíme tak vymyslieť. Čiže ten dom musí fungovať ako jeden celok, ako proste to auto, keď má podvozok nákladné auto, keď má motor pre nákladné auta, keď má karosériu pre nákladné auta, všetko to musí byť tomu prispôsobené a vtedy sa nedá povedať, že či Formula 1 je lepšia od najlepšieho nákladného auta. No není lepšia, není ani horšia. Ona je na niečo iné a toto je na niečo iné. To druhé auto je na niečo iné. Čiže aj rodinný dom, keď vieme, že má byť A0 z princípu, tak vtedy si môžem túto dosku alebo takýto akumulátor v interiéri dovoliť. Ale ak nemá byť A0, tak ho tam ani nesmiem dať. Takže snažiť sa rozmýšľať v takom duchu, že idem si urobiť teraz nejaký hybrid. Ja som na nejakom videu videl nejaký akumulátor. Ja ho idem teraz použiť do svojho domu, ale idem si urobiť steny z Yitongu. Nebodaj ich ešte nezatepliť, lebo som v reklame videl, že Yitong nemusíme zateplovať, čo je úplný nezmysel. Tak ak toto niekto urobí, tak potom sa nesmie čudovať, že mu to nefunguje, lebo určite mu to fungovať nebude, dokonca mu to zvýši spotrebu kľudne aj o 100-200%. Takže možno už len toto k tomuto akumulátoru tepla alebo k základovej doske a budeme pokračovať ďalej. Myslím si, že ďalšie videá k obvodovému plášťu robiť nebudú zaujímavé, potom možno neskôr prídu iné videá, možno k rekuperácii alebo k nejakým zaujímavostiam, ktoré tu vzniknú.